volám sa na YouTube, nepamätám, ale toto je môj kamarát od školy Damien. On je fan Zoltana Bloxfritz. A toto dievča, jak toto je, táto, teraz idem ju trollovať, lebo neviem. A teraz sa spamol tento Karama Enba Dung Dung. No znova sa spámol ten pes. A vieš, čo som Ty si naozaj? chlapci, toto všetko som dostal dneska. A ešte ten Lost 67 Diamond. Kámo, to je... Jak sa volá tvoj kanál? A neviem. Spáli sa nejaký Dragon Cannelloni, to koho je? Moje. Ale ty dostal Karama. Počkaj. Neznášam tieto divné zvuky. Ja to musím napísať domov. Ja som teraz taký šťastný, že mám Garama. Slapni ju. Ja viem, ja ho dám na konci. Pozaj, chlapi, táto dievča tu nám bere veci. Dievka! Ona myslela, že bola na konci. Ona je jaká. Ty upetiere z rolu. Kde je? Nie to bol slab? Kde je? Ja tu nemám ten yin-yang. Čo keď sa o nem nišlo? Prepáčte, tu kopítakov. Áno! Dám ja, čo som teraz s rolou. Ty si dostal Garama, ja som rolou toto. Ok, good. Teraz mám nápad. Nechaj si otvorenú BS-ku. Ja som napísal, že... Hneď, mám to 26 minút. Žiadnych 26 minút. Mama ide Ale spať. nie sa spávam najlepšia vec a toto... Ale ide mamina spať. No, Viem. odchod. Zajtra sa dohráš. Moja bejska, dobre, no. No, poď. Ale toto nie je také. Ide. Ahoj, trying to get black hole, then Adam is trying to teleport me. Ja sa teleportujem! Neteleportujem, ja ho atakujem, bro. No to mi nebere môj Lost 67. A budú si dane sa. Nie. Dobre? Damien, ale hneď keď potrebuješ ísť, tak ju blokneš, lebo nech nikto nejoine už. No prajem, že nebudem ísť. Keď mi to ani chytí, Ona našla taká, že wow. keď mi chytí to s tými divnými rukami, ja ho zabijem. 6-7. Ty by si sa teda vymazal, by si to chytila. Ona napísala no a vaj. Kámo, jak bude teraz nasratá, keď ju šlapneme. Ja sa bojím, čo sa mi to realite zoberie? Také. 5 minút. Dobre? Damien, nedáme niekto joinol. Niekto sa napojil. Wait. Idem ho zobrať. Počkaj, nebere mi aj. Ona mi bere, počkaj. Neber. Blokni ho. No tak, prestaň si. Mám mu zobrať? Nie, ešte nie. On má dostať. 3 mil. Damien, no 3, 2, 1. Prindele, mňa to No, počkaj.
Ja to resetlo! Ja som glitchnutý, Dami. Kam mňa to resetuje? Poviem ti, čo mu zobráš. Potrebujem lídnuť, mňa to resetuje. Prdelky. No mi bere. Pomoc, ono mi bere, bo čo ono mi bere. Zober mu Lost Tortoise. Zober mu Lost On Tortoise. má tam aj hore Las Vaquitas. Neviem. Počkaj, ja víš? 3, 2, 1. Nemám na to bejku. Zober to. Prdelky, ja musím ísť nejak von. Dami! Nevydostaj. Zapni tú dievču, bro. On vieš, že dostal do mňa. Lučko! Lučko, Ručana! Popí Ručana. Jaj? Toho Ručana, lebo mi bere 6-7. Bloky. Dobre. Bloky. Vidíš, zober mu Lost Tortoise. Takaj, musím treba. Dobre, berem mu. Dobre. Už idem. Bloky. Lost Tortoise. Bloky ho. Yes! Dobre, idem. Už idem, počkaj! Dám jeden blokni a ju. Už idem líbnúť, tak čau. Ani, môžem si ich save na deň. Dobre. Ale nebehol forever. Dobre. Prisám, budeme si ho striedať, ale prosím. Alebo nemôžeme len mať takto, tam, kde mám los kombinácií, tam budeme dávať akože najlepších brainotov, čo máme. No áno! Dobre, joini svoj MT. Najprv túto blok. No, ja sa joinem, ja si to zoberiem a potom v noci alebo večer si to zdom tam. Nie, zober mi moje Lost Tortoisey. Som Lost 7 a inak tie veci lepšie. 200 IQ. Počkaj, Môžem mi prestať. Je to si ty? no však, to som ja. Dobre. Ale problém mám, ja ju nechcem vyhodiť, lebo ona mi pomáha v jednej hre a ja potrebujem, aby sa ona odpojila. Pôjde, nech sa odpojí. Počkaj. Kámo, keď to spávne niečo dobré, ja budem nadávať. Hneď na nás, hneď. Go AFK. 200 IQ, veď nech pôjde AFK. Ona fejkuje. Ja už tam. Áno, ona je vlastne AFK, takže ja sa nechám. Ale nie, ona sa bude, ale nie. But am AFK. To fejkuje. I say I be AFK. Ona môže fejkovať. Kámo, každý. Stop. Slapni ju, keby niečo, slapni ju. Ja tu mám všetky svoje veci normálne. Ona fejkuje, lebo teraz povedala na AFK, ale nemala. A nemala povedať AFK. A prečo je... Slapni ju do svojej bejsky. Ona jumpuje, ona je AFK.